Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Imagine, John Lennon. Keď to ščítam, ostovi 65-28. Osemkrát 6 čítať 8, 2x 3 je 6. 4x 9 je 36, 2x 6 je 12. Posledné bude dvojka. Gravitačný zákon Newton. Belgicko, Brusel. 85, Alain Prost. Grécka vlajka, biela a modrá. Osem tisíc osemsto štyridsať osem. More Laptevo, Severné Ladové. Členom Beatles nebol Mick Jagger. Osmička. Osmička je taká fialová. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 som ich napočítal. 3, 5, tam je to už 7, to bolo 16, 16. Instagram 2010. Kozmetika. Nie to násobiť. 24x2 je 48. Vltáva na Šumave. Kmeň. Dvojka nie, štvorka nie. Peťka nie, zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. Tuto je. 1, 3, 6. Čím sa líšia? To je príliš rovné. Trojku jadzujem. 6. Príliš veľký výrez. Jednotka. Štvorec 4. To je po česky štverec. 4 priamky. Americká vlajka 50. Silvester. Nežije. Rosnica syna. Jeden. Dva. Dva. Tri. Štyri. 5. Čas je proti nám. Mozzarella. Ikaros vosk. Islám Korán. Grécky boh Ares. Nobelová cena mier 11 12 2012 2012 2012 Sredozemné more Atlantické Gibraltar Messi
4, 8, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 159. 128. To je 64. Krát 2 je 128. To je 259. Jeden riadok básne, to je verš. Rýbičky nie. Nie. Jedna rybička, nie. Druhá rybička, tretia rybička, tri rybičky. Poker face, lady dada. Jednotka. Dvojka, štvorka. Sardinia, Taliansko. Trojmiestný kód. Indície. Nie je tam aké číslo. 725 tam nie je určite. 7, 2, 5, nie. 4, 9, 1, správne, špatné, takže ani štvorka tam nebude. Štvorka tam není, sedmička tam není, šeska tam bude. Šeska bude na prvom mieste. Koľko tu máme takých? 6, 8, 7, alebo 6, 7, 8. Keby to bolo 6, 8, 7. No čísla je správne. Jak je to možné? 6, 8, 7. Toto nemôže byť tak. Ale viem, že to nemôže byť 7, 2, 5. Nemôže to byť 4. 7, 2, 5, nie. 6, 9, 3. Dobre, 6, 9, 3. Žltá farba, Belgicko. Bajkonur, Kazachstan. Africký kontinent. Neumývať. Indický tam je. Tichý by tam nemal byť. Jedenáct, dvanáct. To by mal byť Manchester City. Ľuboznučnosť, eufónia. To by malo byť Kinshasa, Kongo. Ideme. Jednotka to nebude, šeska to nebude. Tu chýbajú parovi, zostáva 2, 4, 5. Tu chýba ucho, zostáva 2, 4. Chvost zlý, dvojka. Chrom CR. Eng, vynecháme jedno písmeno. A vynecháme I. Viesna noc monet. Alebo Vincent van Gogh. Vincent van Gogh. Viesna noc. Burlaci pohoda kabát. Takže Viesna noc. To je Hoch. Pretty Woman. Julia Roberts. Vynásobiť, videliť. 80 deleno 10 je 4. Zinok.
keď to dám dokopy, musí tam byť také... Toto je už príliš... Nie, sa to nedotýka. Takéto... Teraz z týchto dvoch. Je to až do rohu. Že by to bola jednotka. Ale že tam musí byť takéto. Nie, jednotka to nemôže byť. Dvojka. Dvojka. Nehral. Divokej byl. Kurtizány, 12. veci. Lucie. Jedna. Jedna. Dva. Kameny. Tri. Štyri. Štyri veci. Kocúr Mikeš. Horusiciach. Horusice. Šesť plus tri je 9, plus 7 je 16, to je 17, 17 plus 12 je 29. Nemecko. Literatúra Seifert. 8, 10, 11, 12, 13, 17, 22. Červená a žltá, oranžová. Najsevernejšia časť, Botnický záliv. Na miesto otáznika. 1-0-0-1-1. Jedna plus 8 je 9, 9. A 5. 7, 6, 5. 5. Čo tam môže byť? Aký vzťah? Sviterný súčet. No, súčet 3. V prvom rade. V druhom rade. 6, 8, 10, 18. V treťom rade 5, 6, 10, 13, 15. V ďalšom 6, 9, 14, 21. Sú to všetko násobky trojky. Jedine, čo majú spoločné. 5, 8, 14, 21. 21 plus 3 je 24. No, neviem. 2, 4. 2, 4. Prečo? 2, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sú tam všetky. 2, 3, 4, 5. Neviem, prečo. 2, 4. Slovanská epopej, Mucha. Kosovo, Balkán. Kráľovstvo nie je Fínsko. Ešte stále dvakrát toľko bolo. Oskar získal Kovia. Blíženci Gemini. Indonézia Jakarta.
Karské more, Severné ľadové. Šesta. Na Morave tečie Die. Arazim, Tomáš Töpfer. Nového života, začiatku jary. Z tých dvoch. Začiatkom jary. No, nový život. Diváci sa výnimočne milia, alebo riešiteľia. Nový život. Nový život. Lucie Vondračková, Čaková, Basíková, v Solnom hrali. Nothing Hill. Julia Roberts. Čo tu? 50 centov. Tu asi bude veľa úloh. 20 úloh. Až Karlovarský. Jednotka. Dvojka sa naplní. 16. 24, 32, takže 8 pridávam, 40, 48, 164, 172, keď to dám dokopy, bledá a tmavá, bledá, tmavá, takáto, mohlo by to byť toto, štvorka. List papiera 2 roky alebo 6 mesiacov. 4 mesiace. Papier 4 mesiace. Volebné právo. Boris Godunov. Boris Godunov. Onegin Godunov je Gogol. Ja som si istý. 13. 8 aj to vychádza, len tu je to nejako ináč. 4, 9. No, tam to už ten vzťah nevidím. Vymeníme. Dčko. Steve Jobs, Apple. India, Raješ. No, tu je málo času, takže musí byť biela. Dve modré sú tu. Vidím to iba tu dve modré. Zelené pasuje, dvojka. Dobre. Loreraj A. Neviem. 1901. Šalamunové ostrovy. Že by to tom bol zachráňuj. Dve. Pelišky, žebek, 9, 8, 3 krát 2 je 6, plus 8 je 14, vymeníme, jeden veľký, druhý trojkový, tretí trojkový, štvrtý trojkový, ideme na dvojkové. 5, 6, 7, 8, 9, 10, opačne 11, 12, plus 3 je 15, plus 5 je 20, plus 7 je 27. Ucho 1, farba 2, úsmev 3, otočenie 4, veľkosť 5. Otočíme to, biele bude tu, bude tam biela farba a nadola. To je iné tu, Dčko. Bedroom s Lady Gaga. Vymeníme.
za hit storočia. Škoda lásky, myslím, že to bolo. Takže pazure, vyjadzujeme 5. Zobák vyjadzujeme jednotku, zostáva 2, 3, 4, 6. Toto sa mi nepáčilo, nepáči, zostáva 3, 4, 6, zobák nepáči, zostáva 4, 6. Tento výbežok nie je tu, 6. Ešte 2. Takže to je rovnaké, úsmev, jedna bodka, to sú 2. Tu je 3, 4. 4 som našiel. A posledná. Rozmarné leto, Vančura. 20 otázok. Už mi chýba málo. Do 8 eur. To sa vypláca. Bola by to vôbec prvá výhra na Rondogo. Vynásobím, vydelím 30, deleno 6, 30, deleno 10, 18, deleno 18 je 1. Kantaberské pohorie, Španielsko, ale kde? Na sever Španielska. Modrá planeta. Takže štvorka nie, sú tam 3, 5 nie. Štvorka, 5 je vyhodená. Jednotku vyhadzujem, zostáva 2, 3, 4. Trojku zostáva 2, 4, čím sa líšia, 2, 6, čím sa líšia. S obákom 6. Bismarckové tichom. Agatha Christie, neviem, či ten názov už nezmenil sa. Kocočiek, kotočky budú fialové, 1 plus 3 je 4, plus 3 by bolo 7, 2, 4, 7, 7. Tuto pasuje na prvých, to je 13, 13, 8, 8, 4. A v tých ďalších, neviem, 4, 8. Tamto ešte polovička. Ale čo v tomto? 6, 8. Malá dáma, kabát. Bogota, Kolumbia. Slovenská hymna, Janko Matuška. Klaun očkatý. V Českej republiky nie je. Lada. 8 planet. Kyslík O. Italiansko mi prvý. Nepreteká Tarn, Adige Arnolada, áno. Všetky súdu. Indický. Tiger indický. Rubikon, Mikrokosmos. Krištof, že by. Krištof. Trombus, krvná zrazenina. Žižka Strocnova, musím končiť.